Takže čau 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 ľudia, moje meno je Mekorka a dneska vás vítam v ďalšieho videa. Dneska vás vítam v ďalšieho videa, je to sa mnohý robot. Prečo dvakrát? Čau te. No lebo som to trošku robil. A ideme hrať veľmi rageovú hru, je to ako Agario. Citeril. Uhorka. Uhorka. Dobre, dáme si to. No a teraz mi to prosím nebude lagovať. To tak laguje ka. To tak laguje, ale prepášte ľudia, ale to tak laguje. Keď ešte sme natočili druhé a to sme museli dať delete, lebo a tak to bolo bez lepky, bolo to zlé. Dobre. Ne, dobre. To čo mám? Ne. A zajtra bude, možno vyjde. Ja ti to ukážem. No tak. A sa za chvíľku asi poviem na jesť, keď dotočím video a seditujem. Ty máš koľko odberov? Čo viem. Ty. Urob si skin. No, hej, to si potom môžem urobiť, ale to laguje. Agario mi tak nelaguje, toto mi tak laguje. To ako čo máme v škole monitor, tak mi to laguje. Ja mám cesty toto. Sme chceli hrať Minecraft na toto, ale nešlo to. Lebo to... Na toto v škole, na počítači, máme tam Minecraft. Ale na monitoroch. A jedno je. Tak sme hrali Minecraft, ale bugovalo sa to, no tak sme nehrali ani. No ma nevedeli ani žiadne svety. Ehe. Ľudia niekedy, a budem vám natáčať aj moje zábery. Tam chod. Z mojeho tréningu. Erol tam sice nebude, ale bude tam niekto iný, že? To nemôžeš natáčať. Prečo? Ja som to teraz vyskúšal. Nie, ty ani nedávaš na YouTube to video. Ale raz som chcel, že ako som bol ako prvýkrát, nie prvýkrát, ale niekoľkatý krát, no tak, ale toto nešlo to. Prečo? Bo by mi to tréner zakázal. Ok, tak nič teda ľudia. Sorry. No, ešte raz, no dobre, teraz pôjde Erol. Ešte dvakrát Erol a potom to už bude koniec, lebo to na nej bude dochodného video. A sorry za laky vás. No, ešte raz. Tej, to je moje, ak si si nevšimol. Hej, toto sú moje cukriky. Počúvaj. Skús mi to ukradnúť a jen ti vylepím. Hej, nechaj ma. Ja sa chcem najesť. A tým, že mi to laguje, idem rýchlejšie. Jo, toto sú fialové, takže ty mi necháš, hej? Ja už mám dlhý. Vieš, čo som ty myslel? Že ho mám dlhý. Ježiši, to čo má za jedno oko? No a to čo sú za lagy? Tu je hviezdička. Poď sem. Poď sem, ja to chytím. Poď sem, tohto si dám. Poď. No, nechaj ma. Ľudia. Nechaj ma ty šíták. Ok, tak to tak už asi bolo aj koniec tohto videa. Ja ešte hrám. Tak už to hráš. Takže ja sa s vami... Ja som bol dlhší než ty. Luším a...